taký malý Karpát na slnkom zalátých stráňach, kam len ľudské oko dohľadne, rozprestierajú sa vinohrady, kde pod jastrokom schádzajú sa tu tí, ktorí ve psoch, kočkách a všelikerém stvorenstvu našli zalúbení, aby sa po týchto úbočách vedno s psami ve svornosti Bohu milé pošpacírovali. Mája 2015 sa občianske združenie U psej matere predstavilo na akcii Vinohradnícky dog-trekking usporiadanej JM Vinárstvom v Dojanoch. Účasťou chcelo združenie prezentovať svoju činnosť, získať nových priaznivcov, spolupracovníkov a podporovateľov. Pre nich boli pripravené malé, prevažne svojpomocne vyrábané darčeky. Úspechu akcie svojou prácou prispeli Broňa Plešková, Martina Vyberalová, Zuzu Sábo, Daniela Domčeková-Macková, Andrea Stiková, Miroslava Žilinská, Vlaďka Hederová, Silvia Hošofová, Zuzika, Mária Kalužáková, Monika Kečkésová, Zuzka Čerkalová a jej šikovná mama, Betka Bílená, Barbora Rajchelová, Michála Arnoldová a stavebniny Beba. Vráťme sa na chvíľu k hostiteľovi. JM Vinárstvo Doľany pôsobí v Malokarpatskej oblasti. Z hrozna z vlastných viníc produkuje špičkové vína známe a oceňované nielen na Slovensku. V predajni si určite vyberiete podľa svojej chuti z niekoľkých desiatok kvalitných vín. Vinohradnícky dog-trekking sa konal druhým rokom. Okolo stovky účastníkov so svojimi psíkmi absolvovali príjemnú turistiku vedúcu malokarpatskými lesmi a vinicami. Potom na účastníkov akcie čakal program. V areáli vinárstva sa predstavili cvičitelia z Modry, ktorí predviedli základný výcvik a poslušnosť psov. Mužstvá Doľan a Kriňavy sa predviedli v životnej forme a po strhujúcom zápase sme mohli vidieť zadržanie rozhodcu a niekomu asi rozobrali auto. Okrem toho sokoliari prevetrali vtáky a deti predviedli svoj tanečný talent, ale to sme nevideli. Ak sa predsa našiel niekto, koho program nezaujal, dobré jedlo určite potešilo. Pri stánku občianskeho združenia sa striedali návštevníci, niektorí získavali nezáväzné informácie, iní sa rozhodli aj finančne prispieť. Milé bolo stretnutie s jedným z mnohých zachránených psíkov. Hugo s jeho novými opatrovateľmi tvorili dokonalý tím, zo všetkých vyžarovala radosť a optimizmus. A to je to, o čo pri tejto robote ide. Pomáhať tam, kde iní zatvárajú oči. Staňte sa aj vy spolupracovníkmi občianskeho združenia U psej matere. Možností je veľa a každý si môže nájsť svoje miesto. Informujte sa o možnostiach spolupráce. Budeme vďační. Nezabudnite, že kúpou našich tovarov a služieb priamo finančne podporujete občianske združenie U psej matere. 10% nášho zisku patrí im.